Popri návšteve knižnice Ružinov si môžete vychutnať aj zaujímavé obrazy. V ústrednej knižnici na Miletičovej len nedávno prebehla vernisáž výstavy, ktorú pripravila talentovaná Ružinovčanka. Knižnica Ružinov je opäť bohatá na krásne obrazy. Nás ako knižnicu to veľmi teší, že nás autorky a vôbec ako naši susedia, obyvatelia Ružinova, ktorí to možno majú ako konička, niektorí proste skúšajú, či vôbec niečo také dokážu, oslovujú a využívajú priestory knižnice, také netradičné priestory, lebo aj táto výstava je trošku netradične umiestnená, než bežne výstavy bývajú, práve na to, aby mohli možno odprezentovať svoju tvorbu, alebo zistiť, že či to, čo robia, naozaj je o to záujem ľuďom, či sa to páči. Marta Sehnalová sa už 2 roky venuje akvarelovej maľbe. Výstavu, ktorú si pre návštevníkov prichystala, organizovala úplne poprvýkrát. Je to moja úplne prvá skúsenosť, takže som z toho celkom taká nadšená, že vôbec mi knižnica poskytla takúto možnosť vystaviť svoje maľby. Veľa z tých malieb nie je priamo mojich autorských zmyslov, že som ich malovala podľa návodov, ale práve mi povedala aj pani Klonovičová z knižnice, že práve to môže ľudí inšpirovať, že aj podľa návodu človek dokáže namalovať oveľa krajšie obrazy a proste maľby, ako by si myslel. Autorka čerpá motívy z prírody alebo z každodenného života. Zväčša sa mi páči napríklad aj nejaké zvieracie motívy, vyslovene keď nájdem niečo pekných farieb, pekný taký záber, čo by ste si odfotografovali, tak to sa snažím vlastne potom aj namalovať a presne do toho dať tú hravosť. Zatiaľ nemám tú akvarelovú maľbu úplne na úrovni ako profesionál, že by som namalovala fotku, ale to ani nie je môjim cieľom. Akvarel je práve krásny v tom, že človek do toho dá takú nejakú svoju dušu, svoj pocit. Hlavne. Výstavu si môžete pozrieť každý pracovný deň počas výpožičných hodín. Bude k dispozícii až do 17. februára. Dokonca máte možnosť si aj nejaký obraz zakúpiť. Pre TVR Valeria Konevich.